Ale keby teraz nezdvihne, že koniec. Bude Svesko. Je koniec. Kameruješ? Ja video zášnam robím. Máme... Kde sú kľúče od chaty? Budeš byť za kvalita, ale keď niekto iný nerobí, musím ja. Co? Však nemáš signál. Na čo? Mi to vadí? Určite nebudeme mať signál. Však ja nechcem mať signál, som bol. Jaká chata to je, ne? Nikto nerobí video záznam, to musím ja. Taký o ničím. Ori, máš mobil? Ale nemôžem dávať volať. Ja som hore. Jano! Jano! Čo tam hore je? Ukulele. Jano, ukulele, Sony Ericssony sú skvelé. Jak tak? Hej, volá to vrtele. Ja som nadarmo bral ten mobil. To čo mi opravia, chápem? A 12 voltov, keď to ide, vieš. Jano, to bolo vrtele na elektriku, hej. Jak dlho to už nejde? Kedy sa narodil? Nie, tak to išlo a pošli 2 roky. A tak čo to neopravia? Lebo to nikto nezná opraviť. To je ako super by bolo. Tak chápeš, že sa hnutá zvyka. 12 voltov, keď tam svieti. Hej. Ale očakujú sporné. Bля, si to blízke cúchal. Ja noče ukulele. Ale keď teraz Vertuľa. a ti to zrobia. Ten stožier už nemusí byť dobrý, ale mal by byť. Poďme tu stromčík dookola. Aj väčší vietor by bol, keby to tu, hej. Ten tu zrezať. Ja si spadne na ten slub, si ich ľudí. Nemáš ho kde zhodiť, bo tutaj nie? Tu, na chatu. Na chatu nedostane? Nedostane. No, nedostane. Tu by sme robili. Tu, fajčne. Nazdar, žijeme, prežili sme nás, nazdar. Nazdar. No ideme. Seru. Večer, že sa máme dobre. Jani, a ty to vymúšne to panky nemáš? Nechcem zašpíniť. Jani. No, to už mi premoklo. No, podrážka. Ja už si pravú nohu necítim a ušiť a to je jeho.